Vážení diváci, želáme vám nerušené sledovanie správ po slovensky. Príslušníci ministerstva vnútra, správy kriminalistickej polície a služba pre boj proti organizovanej kriminalite po niekoľkých mesiacoch spoločného vyšetrovania s policajnými úradníkmi Španielska a za podpory Interpolu Europolu zatkli dvoch srbských občanov, ktorí ich podozrievajú z pašovania ľudí. Na území našej krajiny zatkli dve osoby, ale v Španielsku bolo zatknutých 18 ďalších členov organizovanej zločineckej skupiny, ktorá organizovala nezákonný hraničný priechod a pašovanie. Členovia tejto skupiny údajne od októbra 2022 do apríla tohto roku prepašovali 53 neregulárnych migrantov občanov Kuby, takže im umožnili nelegálny prechod z našej krajiny do Severného Macedónska alebo Bosny a odtiaľ do Španielska. Príslušníci ministerstva vnútra, správy kriminalistickej polície a služba pre boj proti organizovanej kriminalite zatkli SJ 2002 ročník, PD 78 ročník, SR 84 a KR 89 ročník z podozrenia, že spáchali niekoľko trestných činov, ťažká krádež. Je podozrenie, že na území Belehradu, Kragujevca, Sriemskej Mitrovice, Zreňanina a Pančeva násilne otvárali predajne, z ktorých ukradli väčšie množstva cigariet, tiež iný akcízový tovar veľkej hodnoty. Podozrivým určili 48-hodinovú vyšetrovaciu väzbu a s trestnou prihláškou budú vypočutí v základnej verejnej prokuratúre v Starej Pazove. Prezident Srbska Aleksandar Vučić v budove generálneho sekretariátu prezidenta republiky na Andrićovom venci uvítal srbské deti z regiónu. V Belehrade otvorili totiž prvý zo 6 letných táborov, ktorými do 29. augusta prejde 800 srbských detí z regiónu vo veku 12 až 18 rokov. V prvom tábore pobudne 90 detí z Kumanova v Severnom Macedónsku a po nich do Belehradu dorazia deti z Rumunska, Čiernej hory, Bosny a Hercegoviny a Chorvátska. Program detského pobytu v Belehrade trvá 5 dní. Celkovo je na tábory vyčlenených 27 miliónov dinárov a program spoločne realizujú Združenia Edukatíva Plus, Iniciatíva Novej mládeže pre lepšiu budúcnosť, Inkluzívne hnutie a Centrum rozvoja Vojvodiny v spolupráci so strešnými organizáciami Srbov z regiónu. Srbsko a Surinam spolupracujú na zlepšení spolupráce medzi oboma krajinami. Oznámila vláda po stretnutí premiérky Anny Brnabičovej s ministrom zahraničných vecí, medzinárodného obchodu a medzinárodnej spolupráce Surinamskej republiky Albertom Ramčandom Ramdinom. Srbsko a Surinam sú viazané úzkými diplomatickými a politickými vzťahmi a v súčasnosti sa pracuje na posilnení zmluvných úprav, ktoré umožnia lepšiu hospodársku, obchodnú, vedeckú, zdravotnú, poľnohospodársku a inú spoluprácu medzi oboma krajinami. Srbsko mimoriadne oceňuje a rešpektuje skutočnosť, že Surinam je prvou krajinou, ktorá pozastavila jednostranne vyhlásené uznanie Kosova a predsednička vlády osobitne poďakovala účastníkovi diskusie za to, že vláda Surinamu podporila Srbsko v jeho kandidatúre na organizáciu Medzinárodnej svetovej výstavy Expo 2027 v Belehrade. Ďalej zdôraznila, že dúfa vo významnú účasť Surinamu na tomto podujatí. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič dnes na rozlúčkovej návšteve prijal veľvyslankyňu Čínskej ľudovej republiky v Srbsku Chen Bo. Pri tejto príležitosti Mirovič poďakoval veľvyslankyni Bo za jej obetavú prácu, ktorá je podľa neho zrkadlom úprimného priateľstva medzi Srbskom a Čínou a dvoma národmi. Ako uvádzajú v oznámení, veľvyslankyňa Bo poukázala na to, že Čína je spoľahlivým partnerom v hospodárskom rozvoji Srbska a Vojvodiny.
Ministerstvo hospodárstva dnes vyhlásilo verejnú výzvu na pridelenie grantov v rámci programu na podporu podnikania prostredníctvom rozvojových projektov v roku 2023. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Máli, ktorý z poverenia predsedničky vlády prevzal právomoci ministra hospodárstva do zvolenia nového ministra, uviedol, že v programe je vyčlenených 900 miliónov dinárov a zvyšná suma investícií ekonomických subjektov bude financovaná z úverov z Fondu pre rozvoj. Máli zdôraznil, že výzva sa vypisuje s cieľom podporiť investície podnikateľských subjektov do rozšírenia výroby a posilnenia konkurencie schopnosti, ako aj vyváženého regionálneho rozvoja s cieľom vytvárať nové pracovné miesta. Nová Pazova uvítala v dňoch víkendu početných výrobcov remeselníckého piva z rozličných krajov Srbska na 3. festivale remeselníckého piva. 15 výrobcovia ponúkali viac ako 60 druhov rozličného piva. Návštevníci mali pôžitok z obľúbeného nápoja v letných dňoch, ale aj z bohatého sprievodného programu. Tiež bola súťaž v rýchlom vypíjaní piva. Organizátorom podujatia bola turistická organizácia obce Stará Pazova. Tretí ročník Fiakeriády vo Vojke zoskupil včera na terénoch klubu Srémac takmer 100 účastníkov. V tomto roku na počesť spoluobčana Jovana Indiča, ktorý nešťastne zahynul na Vianoce v roku 2022 a bol členom konického klubu ako aj veľkým milovníkom koní, organizovali memoriál Jovana Indiča. Fiakeriáda sa organizuje ako záverečný program v rámci vojčianskej partizánskej oslavy a je to spomienka na povstanie proti okupantom v roku 1941. Na počesť bojovníkom boli položené vence a kvety na pomník v centre Vojky. Včera po večierni na Staropazovskom cintoríne si skupina staropazovčanov spolu s pánom farárom Igorom Feldim spomenula na pána farára seniora Vladimíra Vereša z príležitosti 50 rokov odchodu do večnosti. Bola to spomienka na duchovného pastiera pána farára seniora Vladimíra Vereša zo Starej Pazovy. Na stredu 26. júla so začiatkom o 13. hodine budú vo Farskom dvore v Starej Pazove usporiadané vodové a iné hry. V spolupráci s biskupským úradom zahlásený je príchod 8 mladých vedúcich zo Slovenska. Zo spoločenstva evanjelickej mládeže a majú krásny program pre naše deti a mládež. Pozývajú sa všetci, ktorí majú záujem, aby sa programu zúčastnili. Treba si zobrať plavky a dobrú náladu. Okrem staropazovčanov svoj príchod potvrdila skupina mladých z Boľoviec a pozvané sú aj zbory z okolia Slankamenských Vinohradov, Dobanoviec, Belehradu a zo západného Striemu. V prípade dažďa organizátori majú pre návštevníkov program aj v sieniach fary. Príchod účastníkov sa očakáva o 12. hodine a hry sa začnú o 13. V dňoch víkendu v Novom Sade boli usporiadané majstrovstvá Srbska v konkurencii juniorov v súťaži zbraňov s malým kalibrom. Alexandra Havranová, členka jednoty zo Starej Pazovy, získala striebornú medailu, Emilia Poňavič bronzovú a zlato dostala Aňa Kneževič, súťažiaca z Nového Belehradu. Aňa mala 459,4 kruhov, Havranová 455,7 a Poňavič 445,3. Titul majstra v tímovej konkurencii v trojstave pre juniorky získala jednota zo Starej Pazovy, ktorej členovia mali úhrnne 1690 trafených kruhov, o dva viac od Nového Belehradu Ušte. Vysoký vzdušný tlak zo západu Mediteránu opäť prináša horúci vzduch zo severu Afriky na Balkán. Koncom dňa a v noci v Báčke a v Banáte sa môžu vyskytnúť prehánky a búrky. Zajtrajší deň by mal byť najteplejší od začiatku leta. Na niektorých miestach sa očakáva aj 41 stupňov Celzia. Zapojený bude červený meteoalarm, teda najvyšší stupeň varovania pred teplom. Aj v utorok neskoro večer je možná búrka
potoková aktivita, najmä na severe krajiny. A na dnešnej správy bolo by to všetko. Vďaka vám za pozornosť a pekný zvyšok večera. Dovidenia.